Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal Nikodémovi, ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby sa odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Kto v neho verí, nie je súdený, ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božího syna. A súd je v tomto. Svetlo prišlo na svet a ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto zlé robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Ale kto koná pravdu, ide na svetlo, aby bolo vidieť, že svoje skutky koná v Bohu. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí moji bratia a sestry, milí televízni diváci, ak trochu poznáme myslenie starovekých Grékov, vieme, že boli presvedčení, že vyššie božské sily sú apatické, bezcitné voči človekovi. V 24. speve Homerovej Iliady napríklad čítame: úbohému smrteľníkovi bohovia prisúdili, aby žil v trápení. Oni však žijú bezstarostne. Tak často zmýšľajú aj ľudia dneška. Medzi nimi nezriedka aj kresťania. Poznáme tie sťažnosti, keby bol Boh spravodlivý, alebo sa pýtajú ľudia, kde je ten Pán Boh. A preto oprávnene nám dnes, akoby na protest takémuto zmýšľaniu, zaznievajú slová všetkých čítaní, ktoré sa v nedeľu 4. pôstnu v katolických kostoloch čítajú. Uisťujú nás o nekonečnom Božom záujme o človeka. Môže sa nám to zdať zbytočné znova a znova hovoriť o Božej vernosti a záchrane, o tom, ako Boh lipne na svojej zmluve, ktorou sa zaviazal. Ale keď tak pozeráme na dnešných kresťanov, núti nás to, aby sme sa neustále vracali k slovám Svätého písma o Božej vernosti a záchrane. Ľudia sa totiž často chcú zachraňovať od toho, od čoho sa zachrániť nepotrebujú, alebo od toho, čo ich neohrozuje absolútne, od neúspechu, od choroby, od smrti. A nevidia, že potrebujú záchranu od zla, ktoré nosia v sebe, od večnej smrti. A práve v tomto úsilí o záchranu pozorujeme Božiu vernosť. V druhej knihe kráľov je zachytená skratke cesta Izraela. Číta sa ako prvé čítanie na túto nedeľu. Je tam napísané, všetky kňazské kniežatá i ľud množili nevernosti, napodobňovali všetky ohavnosti pohanov a poškodnili Pánov dom, ktorý si zasvetil v Jeruzaleme. Pán Boh ich otcov posielal k ním poslov a vodne v noci ich napomínal, lebo mu bolo ľúto svojho ľudu a svojho príbytku. Ale oni vysmiali Božích poslov, pohrdali jeho slovami a tupili jeho prorokov, a vzrástol Pánov hnev proti jeho ľudu a už nebolo lieku. Sú to veľmi silné slová. Tento Boží národ to sám priviedol tak ďaleko, že už nebolo lieku. Dočkali sa preto porážky, odvlečenia do babylonského zajatia, spustošenia krajiny, Jeruzalema i chrámu. A predsa to nebol koniec, ale niečo, čo sa premenilo na liek. Boh použil aj pohanov, aj kráľa Nabuchodonozora, aj kráľa Kýra na to, aby svoj národ obnovený a vyliečený priviedol späť do zeme, ktorú im zasľúbil. Je to fascinujúce, ako Boh nestráca niť, ako napriek všetkému nestráca vôľu zachrániť tento ľud, urobiť z neho nástroj záchrany pre ostatných, čiže naplniť prístup, ktorý dal Abrahámovi.
Boh je skutočne vo svojich sľuboch verný a je ochotný človeka aj vychovávať, niekedy tomu hovoríme trestať, aby mohol svoje prisľúbenia splniť. Tak lipne na vernosti a záchrane, čiže na svojej zmluve, že je ochotný ju radšej trochu prepracovať, len aby ju mohol splniť. Tak Boh miloval svet, povie evanjelista Ján. Keď Ján hovorí svet, nemyslí ten krásny svet, ktorý obdivujeme, zemeguľu, moria, hory, pláne, zvieratá, ľudstvo. Svet vo vyjadrení svätého Jána, to je stvorenie, ktoré sa Bohu odcudzilo. Teda všetko, čo je hriech, vojna, drogy, predajné telá, alkohol, bieda, špina, je môj vlastný hriech. Tento svet Boh miloval a preň podniká záchranu. My taký svet nenávidíme, radšej by sme ho zničili. Preto niektorí schváľujú trest smrti. Alebo keď počujú o niečom zlom, som aj také postrehol, že povedia hodiť tam bombu. Ale Boh tento svet miluje. A predovšetkým ho chce zachrániť. Lebo Boh poslal svojho syna na svet nie na to, aby ho odsúdil, ale aby ho spasil. Jadro problému našej viery teda nie je v tom, že máme uveriť v nejakú pre nás ťažkú pochopiteľnú skutočnosť, ako je napríklad stvorenie sveta z ničoho, či narodenie Ježíša z Panny. Na nepochopiteľné veci vo viere sme si už akosi privykli, ale nezvykli sme si na myšlienku, že Boh túži po našej spáse, že túži po spáse mňa, bezvýznamného hriešnika, že by mi ju chcel sprostredkovať úplne zadarmo, ba s obetovaním toho najdrahšieho, čo má, s obetovaním svojho syna. Myslím, že množstvo veriacich túto myšlienku naplno neprijalo. Veria v Boha, ale nie v celú hĺbku jeho dobroty a lásky. Je to snáď jedna z najväčších urážok zo strany človeka a jedna z najväčších bolestí zo strany Boha. On totiž chce spasiť ľudí a to je to jediné, čo pre ľudí chce. A v tomto úsilí je neskutočne vytrvalý, až máme dojem, že nás prenasleduje. Túto myšlienku môžeme pozorovať aj v živote a diele anglického básnika Francisa Thompsona. Od malička bol veľmi citlivý a vnímavý pre duchovné hodnoty. Od rodičov dostal dobrú výchovu a tak ho môžeme čoskoro vidieť v seminári, pripravovať sa na kňazskú dráhu. Ale odtiaľ ho prepustili s odôvodnením, že pre svoju uzavretú povahu sa za kňaza nehodí. Rodičia mu veľmi dávali najavo svoje sklamanie. Citlivý Francis stratil zmysel života. Stratil záujem o akékoľvek iné povolanie. Nevyšlo mu štúdium medicíny. Zachvátila ho ťažká choroba a pri nej došiel do styku s ópiom, ktoré mu dávali na zmiernenie bolesti. Zo zajatia ópia sa už nevyslobodil. Utekol z rodičovského domu do Londýna, kde sa dostal na dno biedy, lebo nemal ani skúsenosti a ani štipku praktického zmyslu. Chytal sa už všetkého ako topiaci slamky. Skúšal všetky práce, ale nikto to s ním dlho nevydržal. Noci trávil pod mostami spoločnosti vyvrheľov, žobrákov a zlodejov. Ale nech to znie akokoľvek neuveriteľne, až na tie drogy si zachoval čistotu duše. Nikdy nestratil vieru a dôveru v Boha. A táto dôvera v Božiu lásku a Boží záujem o nás sa nádherne zračí v jednej z jeho vrcholných básní. Vedel, že Boh využíva každú možnosť, aby zavrátil z nebezpečnej cesty svoje ľahkomyselné deti. Láska ho robí vynaliezavým a neústupným, že to až v človeku vyvoláva dojem prenasledovania, ako keď polovnícky pes prenasleduje ranené zviera. Človek často nie je schopný pochopiť dôvody tohoto Božieho prenasledovania a preto je v ňom zmetok. Uteká pred tým, pred ktorým uísť nemôže. Uteká pred všade prítomným. Toto nezmyselné počínanie ľudského tvora vyjadril Thompson vo svojej básni Nebeský chrt strhujúcimi obrazmi. Človek sa s vypätím všetkých síl a pomocou lstivých úskokov usiluje uniknúť pred neúprosne sa blížiacimi krokmi nesmierne milosrdného nepriateľa,
ktoré stále počuje za sebou. Čoskoro však zbadá, že ho všetko zrádza, lebo on zradil toho, ktorý je láska. Ale práve preto, že je láska, ho neopustí a je mu stále v petách. Keď prenasledovaný počuje za sebou dupot nôh, dá sa o zlom krky do behu. Hľadá útechu v láske, ale kto bude milovať toho, ktorý zradil lásku samu? Sklamaný v láske hľadá oporu vo vernosti a priateľstve. Dostáva odpoveď, že neverníkovi nik nebude verný. Dá sa hľadať iné útočište, deti, ale z ich nevinných očí na ňo pozerá Boh sám. A to odbojný človek zniesť nemôže. Obracia sa na prírodu, chce splynúť s ňou, ale aj v prírode nachádza Boha. Všetko už podnikol a cíti, že sa nezachráni. Dupot nôh stále počuje za svojim chrbtom. Strach darmo uteká, keď láska za ním trieli a jeho nohy skokom i doliehavým krokom vždy bližšie ozembili. A Boh mu hovorí, keďže mňa vypieraš, nikto ťa neprichýli. Rozhodnutý kapitulovať sa neisto obracia k tomu, ktorý ho tak vytrvalo prenasledoval a s úžasom zbadá, že prenasledovateľ sa k nemu blíži s otvoreným náručím a má lásky plnú tvár. Všetko ťa odmieta, bo mne sa vyhýbaš. Kto by ťa miloval, neborák bez cieľa, trstočka zbabelá, nevie, že iba ja nič mením na veľa. Máš vôbec potuchy, aký si nehodný lásky a objatia? Ak nie ja jediný, kto by ťa miloval? Kto prijal za brata? Nie je schopný viac zdorovať, kapituluje pred touto láskou. A to nielen v básni, ale aj vo svojom živote. Zoslabnuté a ópiom nasiaknuté telo odmieta poslušnosť. Francis Thompson umiera v kláštornom spoločenstve 13. novembra 1907 na suchoty. Drahí priatelia, nedajme sa pomýliť mienkou sveta, že sme Bohu ľahostajní, že na nás zabúda. Uverme, že jeho láska mu nedovolí, aby nás nechal tak, že ako nebeský chrt nás dennodenne prenasleduje, púšťa sa za nami aj do hlbín biedy a hriechu, že nikdy neprestaneme počuť ten dupot nôh, ktorý sa ozýva za nami. Takáto viera v Boha, viera v takéhoto Boha, nás vždy podrží. Pochválený buď Ježiš Kristus. Slova písma svätého, nad ktorými sa spoločne zamyslíme, zapísané sú v prvom liste apoštola Pavla Timoteovi v 2. kapitole vo 4. verši takto. Boh chce
aby všetci ľudia boli zachránení a poznali pravdu. Boh chce, aby všetci ľudia boli zachránení a poznali pravdu. Toľko nám hovorí Biblia, Božie slovo. Drahí spoluobčania, milí bratia a sestry, pri našich životných jubileách si zvykneme prijať všetko najlepšie, veľa zdravia a šťastia. Častá odpoveď na také prianie je áno, najmä to zdravie. Lebo kde je zdravie, tam je všetko. S tým sa dá v podstate súhlasiť. Veď hodnota zdravia je naozaj veľká. Uvedomuje si to najmä ten človek, ktorý o svoje zdravie náhle prišiel. Lenže toto konštatovanie nie je úplné a presné. Na našu ľudskú existenciu by sme sa mali pozerať komplexne a nie iba z pohľadu biologického prežívania. Naša osobnosť sa predsa skladá nielen z tela, ale aj z duše a ducha. A tie sú večné. Ich existencia sa telesnou smrťou nekončí, ale má svoje pokračovanie v inom svete. Preto keď si prajeme zdravie, mali by sme pritom myslieť aj na zdravie našej duše a zdravie duchovné, čiže správny vzťah k Pánovi života i smrti. Máme za sebou ťažkú zimu. Vieme, že nebola ťažká, čo sa týka zlého, mrazivého počasia. Ťažká bola, čo sa týka mrazivého vyčíňania neviditeľného nepriateľa, ktorý zabíjal našich blízkych každý deň doslova po stovkách. V takom čase snáď nebolo človeka, ktorý by sa aspoň na chvíľu neobával o svoje zdravie a život. Prejavil sa v nás prirodzený inštinkt, snaha o prežitie. A keďže pri nás nejde iba o biologické prežívanie ako pri zvieratách, správne je, keď tento inštinkt je sprevádzaný aj ochotou brať ohľad na druhých a pomáhať si navzájom. Veď nie sebectvo, ale ohľaduplnosť a pomoc druhým je znakom skutočného človeka. Kto si povedal, že keby sa u nás testovalo na ľudskú hlúposť, ešte len potom by sme videli, čo je to pandémia. Niečo na tom iste bude. Veď pre ľudskú hlúposť zomierajú naši blízki pod kolesami nezodpovedných vodičov alebo na choroby, ktoré si spôsobili sami nadmerným fajčením, obžerstvom či opilstvom. Na ľudskú hlúposť zomierajú dnes aj nevinní ľudia, ktorí boli nakazení nezodpovednými roznášačmi vírusu. Ľudská hlúposť ako pandémia spôsobuje ohrozenie nášho zdravia a života. Biblia, o ktorej sme presvedčení, že je posolstvom od Pána Boha pre nás, hovorí, že Božou vôľou je, aby sme všetci boli zdraví a šťastní. Biblia nám hovorí, že nás postihla ešte strašnejšia pandémia, než je ten súčasný vírus. Šíri sa medzi nami nákaza hriechu, teda neposlušnosti voči nášmu dobrému stvoriteľovi. Je to smrteľná nákaza. Zabíja telo, dušu i ducha. Človeka natrvalo vrhá do ničoty. Jediné východisko z tejto nešťastnej situácie je pokánie. Bez radikálnej nápravy svojho zmýšľania i konania, bez úprimného obrátenia sa k Pánu Bohu, sa nikdy, nikdy nezbavíme hriechu. Predsa máme nádej. Áno, máme nádej. Veľkonočné posolstvo, ktoré si už onedlho zvlášť pripomenieme, nás robí šťastnými. Robí nás radostnými. Vieme o Bohu, ktorý sa k nám v súcite sklonil ako obetavý zdravotník. Trpel v ľudskom tele, zomrel na našom mieste, vzal na seba ťažobu našej viny. Poznal, čo je to bolestné zomieranie. Rozumie nám. Napriek tomu, že zomrel, nakoniec bol vzkriesený a žije navždy. Podľa Ježišových slov a jeho životného príbehu poznávame, že aj my podobne budeme raz vzkriesení k šťastnému a nikdy sa nekončiacemu životu.
Čo nám teda zostáva? Smieme byť zdraví a šťastní, ako si to tak častokrát pri našich jubileách prajeme? Určite áno. Aj napriek ťažkostiam tejto doby. Preto kým nám ešte Pán Boh dá chodiť po tejto zemi, budeme sa k nej s láskou skláňať, ochraňovať ju a opatrovať. Je čas sadiť. A rovnako budeme s láskou skláňať sa aj k našim blízkym. Nielen našim blízkym, ale vôbec k blížnym. Všetkým ľuďom, ktorí potrebujú našu pomoc. Budeme ich chrániť a pomáhať im. A potom raz pri vzkriesení budeme pokračovať v tomto istom. Ibaže už na novej, dokonalej zemi a v dokonalých vzťahoch. Skloňme sa teraz k modlitbe. Nakloň, Bože, ku nám svojho ucha v súžení, keď k Tebe voláme a nauč nás veriť, ťa poslúchať v šlapajách ísť Tvojich oddane. V navštívení a či prostred bôľu nedaj klesať, zúfať nadmieru. Uč nás hľadať, plniť Tvoju vôľu, k Tvojmu slovu vždy mať dôveru. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A tak pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten chráni a zachováva vaše srdcia, vaše mysle v Kristu Ježiši, Pánovi našom. Na veky požehnanom.